Ahoj všichni, vítám vás u druhého dílu série videí, kde vám představuju firmy, které v Česku prodávají férové oblečení, prodávají eko věci, lokální věci a podobně. V prvním díle jsme si představili firmu Bohempia, která vyrábí z konopí, a dneska se budeme podívat do Ethic Butiku. Takže já už jsem tady v Ethic Butiku a jsem tady s Olgou, slečnou majitelkou, nebo paní? Dobře, tak pardon. Tak to má včera 3 roky paní. Takže já myslím, že nám může říct něco vlastně o Ethic Butiku. Co tady všechno máte, co tady lidi můžou najít? Takže Ethic Boutique funguje, alebo teraz spustila som ho pred rokom a pol. A pôvodne to bol zamýšľaný, že to bude e-shop s vegánskymi botami, s etickou modou, ale proste záhy som pochopila, že e-shop s oblečením a botami chce aj showroom. Takže vlastne som fakt v podstate rýchlo našla tento priestor, ktorý je ako malinký. Práve preto je to showroom, nezmestí sa tu všetko, čo je na e-shope, ale funguje to. Je to v podstate, je tu slow fashion, pomalá móda, takže nie je skladom všetko hneď, treba si trošku aj počkať týždeň, ale zase nemám preplnené sklady, takže je to ekologičtejší. A spája sa tu vlastne to, čím žijem. Ono to vyšlo, tá myšlienka z toho, že som bola dlouholetá vegetariánka od jogy a pak som sa dostala k veganství a v podstate som sa dospela do bodu, kedy už som nechcela v žiadnom prípade nosiť kožené boty. Prešla som si tými koženkovými alternatívami z reťazcov módnych a tie sa rozpadli veľmi rýchlo. V tom samom čase sa ku mne začali dostávať informácie, čo vlastne všetko stojí za výrobou tých klasických bežných levných produktov, jak bot, tak oblečenia. Tak som zistila, že vlastne ani koženkové boty z reťazcov si nemôžem kupovať. Tak som googlila, až som vygooglila vlastne zahraničné vegánske značky. A tak sa to vlastne postupne nejako zrodilo, že neboli tu dostupné v tom čase v Českej republike, tak som si povedala, že tak to bude ten e-shop, tá moja kreatívna náplň a to, čím prispiejem ako k tomuto svetu, že vlastne spustím tento e-shop. A keď už som zistila, že vlastne za hrozných podmienok sa vyrába aj oblečenie, tak k vegánskym botám rovno pribudla aj etická móda, takže je to tu všetko na jednom mieste. A Ethic Boutique vlastne je ako etický butik, to je jasné z toho názvu, a ja chápem tú etiku vlastne v 3 rovinách, a to je teda k ľuďom, aby tie produkty boli vyrábané za férových podmienok, potom k zvieratám, takže vlastne všetko zboží je vegánske, a potom aj k planete. Takže je to aj ten faktor je ekologickejší. Aj keď samozrejme, jak sa o tom bavím takto s ľuďmi, ktorí prichádzajú do Ethic Boutiku, nie všetci sú vegani. Niekto ide viacej, dajme tomu aj ten zero waste koncept, ktorý mi je sympatický hodne, tak tam sú polemiky ohľadne tých materiálov niektorých, že napríklad tie vegánske boty, to vás možno zaujíma, čo je to vlastne ako vegánska bota, alebo väčšina z nich je ako z vegánskej kože. A to sú vlastne syntetické mikrovlákna, polyamid, polyuretán, ktoré sú v podstate vyrobené z ropy, ale takže sa nerozložia, nie je to úplne prírodný materiál, ale pre mňa je to zatiaľ tým, že tá etika k tým zvieratám je v podstate vyššie, akoby že tá koža neprichádza do úvahy, a to je zatiaľ akoby najlepšia alternatíva, ktorú som objavila a že aj vydrží. Práve je to lepšie oproti tým koženkovým botám, že fakt mám za sebou už 2 sezóny v kozačkách tak od Wills z vegánskej kože a sú úplne super, stále držia. Takže sa teším z toho, že to je vlastne ekologickejšie aspoň v tom, že vydržia, a sama dúfam, že vydržia ešte ďalších x rokov. Takže aspoň neskončia po jednej sezóně rozpadnuté někde na skládce. Takže to, což se třeba stává právě s těma botama, který jsou z těch řetězců, že jo, který jsou vlastně koženkový, tak většinou skoro nic nevydrží, a právě já jsem taky měla na začátku veganství takový problém, že jsem si jako když jsem už našla nějaký boty, které byly vlastně z normálního obchodu a nebyly z kůže, tak potom prostě se rozpadly hned, a to zase mi právě vadí. Za prvý to stojí potom zbytečně moc peněz, a za druhý hlavně pořád se ty boty vyhazují a znova, což je prostě strašná zátěž pro tu planetu zbytečně. Bavím s ľuďmi, ktorí prichádzajú do Ethic Boutiku, tak je to presne o takom hľadaní tej životnej cesty a nejakých kompromisov, lebo proste nemáme, alebo veľa z nás nemá na to, aby sme teraz zo sekundy na sekundu, z vteřiny na vteřinu proste akoby zahodili, a to a vlastne ani nie je ekologické, ako starý šatník, ktorý bol etický, a teraz si začali kupovať všetko ako etické. Takže
ja mám tú filozofiu, alebo strašne mi je sympatické práve apelovať na ľudí, že aj proste každý jeden krok sa počíta a že proste musíme začať od seba. Lebo práve tá uvedomelá spotreba to je niečo, čo ma proste zaujíma už odjak živa, čo si pamätám. Aj keď som si prešla takou šopoholickou fázou trochu. Ja taky to máme stejný. No a práve preto sa mi už smeje, že som si našla skvelý spôsob, ako sa s tým vysporiadať, že mám tento etický butik. No, ale je to super proste začať nad tým rozmýšľať a vlastne urobiť už to, že si nekúpim tú jednu vec v tom reťazci, ale napríklad namiesto toho si poviem, že buď to nepotrebujem, pretože vlastne ono sa to tak všetko prelína, začína, k tomu sa u mňa prikladie tá cesta minimalizmu, aj keď s tým ja trochu bojujem, nie som prirodzene minimalistický človek, ale je mu to sympatické. Takže fakt kupovať veci, ktoré človek reálne potrebuje, a potom si vybrať kvalitné veci, ktoré dlho vydržia. Takže tá kvalita na to, že nad tým presne rozmýšľať. A potom možno človek zistí, že to naozaj nie je ani o toľko drahšie, keď začne takto rozmýšľať, že si nekúpuje veľa, ale menej a kvalitne. A skvelá alternatíva takto k etickým obchodom a fair trade značkám sú napríklad aj lokálni dizajnéri samozrejme, alebo second handy, alebo ma v poslednej dobe nadchli swapy, ktoré vlastne robí teraz kamarátka Ľudská Poubová z Udržiteľnejších, s ktorou sme sa práve tiež v Ethic butiku takto spoznali. A ona ich robí pravidelne, takže to ma tiež úplne nadchlo, že tam človek môže priniesť veci, ktoré akoby nepotrebuje a vziať si veci, alebo možno ani nič, alebo niečo si vyberá. A člověk potom má pocit, že se vlastně jakoby, že má něco nového a zase to může nějakou dobu nosit, protože já třeba i když mám nějaký oblíbené věci, tak si mi občas stane, že mě přestanou bavit, ale právě když se je takhle jako s někým vyměním, tak to není takový, že bych je vyhodila, nebo že by vyloženě, že by prostě zase spotřebovávala dál, je to vlastně taková výměna, takže to vlastně řeší celý ten problém. A co se teda tady všechno u vás dá sehnat v Ethic butiku? Tak prozatím jsou to hlavně boty a oblečení, ale do budoucna bych chtěla prostě čím víc, tím líp sortimentu a je to všechno okolo toho veganského, etického lifestylu. Takže teďko z bot je to hlavně prostě veškerý sortiment britské značky Wheels Vegan Shoes a portugalské značky Nike Vegan Shoes. Hezky se to doplňuje, protože Wheels to určitě hodně z vás zná, to je taková možná nejznámější veganská značka. Tak mají prostě strašně fakt hezké boty z veganské kůže převážně a to je skvělý úplně, jak je v Londýně, možná prší hodně, skvělé na podzim, na zimu. Chelsea boots, work boots, kozačky a podobně. Portugalci zase mě hodně baví tím, že zkoušejí různé zajímavé materiály a mají zase hezčí sandálky, asi právě protože tam je víc teplo. A využívají právě korek, který je typický takhle pro Portugalsko, takže korkové boty a dělají například tenisky nebo sandálky z recyklovaných PET lahví, čo je úplně ma to nadchlo, je to takové jako heboučky, trošku jako fleece, to pak můžu ukázat. A úplná vychytávka sú podľa mňa boty z Piñatexu, což je vlastne látka z ananasových listů. Ty máme vlastne tady tohle. To je vlastne přirozená barva toho Piñatexu, takhle jako bílý. A barví se tady na černo, ještě v některých modelech. No a to mě právě hodně baví, lebo jak jsem vlastně říkala, tak není to ta syntetika, je to vlastně přírodní materiál a ten korek je vlastně taky přírodní materiál a recyklované petky jsou zase už použitý. No, takže se tady vlastně dají sehnat jenom, kdyby někdo byl jako hodně ještě na ten zero waste, tak se dá sehnat i právě tady takovýhle boty, které jsou ještě víc ekologický a vlastně ještě víc etický ve všech ohledech, než vlastně ta syntetická kůže veganská. Určitě. A určitě hledám alternativy, takže doufám, že se bude rozširovat takhle sortiment těch prostě ekologických nebo bot z přírodních materiálů. Ono celkově, co to sleduju, tak se to i hodně jako rozšiřuje, oni pořád jako získávají nové vlastně zkušenosti a právě tady ty z ananasu a z různých materiálů přírodních, které se dají upravit vlastně na nějakou kůži i a takovýhle materiály, takže já si myslím, že to bude čím dál tím více. No. Já čekám, kdy bude ta kůže z hub. Tam má dobré PR, na to se mě ptalo strašně spousta lidí, víc než na Piñatex. A to mě pobavilo, protože z Piñatexu je fakt jako hodně těch produktů docela dostupných a z hub ještě nic, ale prostě má lepší PR lidí, oni asi víc ví. Tak ještě vám teda rýchlo poukazujem, čo tu všetko máme. Mojou
láskou sú recyklované plasty, takže som objavila jednu návrhárku, ktorá robí šperky z recyklovaných plastov. To ešte musím byť aj na e-shop a rozšíriť nabídku. Potom sú tu napríklad prírodné parfémy Pacifica, vegánske, netestované na zvieratách. Takže je to ako kompletní nabídka. Mám tu aj všetky testery, takže môžete prísť ovoňať. A potom tu mám, vlastne tuto visí Stanley Stella značka, ako som zmiňovala. To sú napríklad tielka z modalu, to je vlákno z buku, takže tak prírodné vlákno. Alebo je to napríklad kombinácia takto biobavlny a tenclu, trička ako rôznych strihov. Ten celý je ten eukalyptus a je to tiež všetko veľmi príjemné na omak, takže musíte prísť si to skúsiť omakať. Toto je tiež ten modál. Potom je tu napríklad mikina zo 100% biobavlny, taká hezká brouškaté trička, potom ľanové trička z lenu, ktorý je tiež ideálny na leto. Aj takéto limetkové, biele, čierne, šedé. Prejdem ďalej, proste rôzne mikiny, pánske trička. Pokiaľ máte radi farby, tak určite prídete na svoje, ale máme samozrejme aj klasika biela, čierna, šedá, tmavomodrá. Potom pre pánov polotrička z biobavlny, alebo jak dámske, tak pánske košele z biobavlny. A napríklad, čo sa mi páči, je táto bundička tiež z recyklovaných PET lahví. Taký windbreaker od Stanley Stella. No, potom, čo samozrejme vegánov zaujíma určite najviac sú vegánske boty, tak sú tu takto na ukážku rôzne polobotky od Wheels. To je taká klasika, derby. Teraz novinka tohto leta je tento plátený model. Takže keby vám bolo horko v klasických vegánsko-kožených polobotkách, tak treba skúsiť tento plátený. Potom toto sú tie vlastne tenisky z PET lahví. Ja mám tieto čierne a som z nich nadšená. A tuto mám iba taký ako veľmi malý výber zimných, teda podzimných zimných bot, ale viacej ich bude samozrejme, keď bude sezóna. A pak tady teďko je sezóna sandálku, takže tieto korkové modely, to je proste moja srdcovka úplná, alebo tieto korkové polobotky, to je jaro, z toho som úplne nadšená. Toto je zase sekcia tých sandálok od Wheels. Potom tu mám túto vetvu, a tu je zase Ant Angels. Tá sezónna kolekcia, tak tu mám, to je vždycky pár kusov a keď sa vypredajú, tak už nie sú. Tak to je vlastne tá halenka tielko z eukalyptu s puntíkami, dlhá maxi sukňa, krátka sukňa z biobavlny. Rôzne takto trička s potiskom z biobavlny, toto sú práve letné kalhoty, tiež z eukalyptu, z tenclu. A práve mojou láskou sú tiež aj tak ako potisky a rôzne zaujímavé dizajny, takže takto to poukazujem. Puntíky, prúžky, kytičky, potisky, to všetko. A to sú tie kardigany z biobavlny vlastne, všetko čo tu je. Alebo šaty takto z eukalyptu. A posledná vec sú takto basic trička, prúžkaté trička, mikiny v rôznych barvách, džíny z biobavlny, s vegánskou cedulkou z papíru. Takže já ti moc děkuju, že se nám to tady takhle ukázala a že se nám k tomu řekla nějaký zajímavé informace. A pokud byste chtěli se právě kouknout tady na tyhle produkty všechny, tak se můžete přijít podívat tady do showroomu a adresa je teda Bělehradská 36, je to vlastně dvě zastávky, 3 zastávky od IP Pavlova. Takže tramvaj nám sem chodí, jste viděli, našli jste to přesně tak. A já bych tiež chcela poděkovat, že jsi mě takto oslovila a že jsi přišla. Moc děkujeme za sledování a doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě nám napište nějaké vaše názory a třeba nějaký tipy, odkud byste chtěli vidět video příště.